40 kg oštepov na kilo, však? Áno, za kilo. Toto všetko... Lapis lazuli, 40 kg oštepov v celom chambare, to nikde inde nenájdete. Toto je ten vodný... Kúsok. Ten vodný kúsok. Ktorý to bol. Toto je všetok ten materiál. No, toto je presne ono. To je zelený papier. Veď, toto je všetok ten tovar. Takže priatelia, pridajte sa k nám na tomto dobrodružstve v Kambare, kde nečakane objavíme epickú kriketovú históriu, ktorá sa čoskoro ukáže. Dobre, tým tvoria Bondan, náš človek z Indonézie Tony, náš človek zo Španielska a samozrejme pán Chatterjee, náš človek v Indii. Toto je tým AW a vyrážame do Kambaru. Dobre, tam poletíme lietadlom z Dili do Vagadaru, krásne mesto, a potom na druhý deň pôjdeme autom do Kambach. Starodávna múdrosť prináša produkty z Kambatu a ja som tu nebol možno 20 rokov. Dobre, dovolte mi povedať vám niečo o Kambate. Nie sú tu žiadne hotely, nie sú tu žiadne kaviarne, žiadne kúpele, nie sú tu žiadni turisti ani influenceri. Takže ak hľadáte miesto, kam prísť v Indii, priatelia, príďte do Kambatu, určite tu môžete natočiť veľmi zaujímavé videá. Milí ľudia, plno remeselníkov, toto je skutočná India. Tak sme pokračovali a navštívili sme tu 4 našich dodávateľov. Niektorých sme nevideli roky, s niektorými sme obchodovali najprv s otcom a potom so synmi. Po celé generácie je to dlhá história podnikania v Kambate. Je pekné vrátiť sa a vidieť, ako sa veci posunuli. Niektorí z týchto obchodníkov celkom zbohatli, čo je radosť vidieť. A niektorí to stále robia staromódnym spôsobom. V starom Kambate tu nachádzame jeden z našich najstarších dodávateľov, vystavil svoje diela v starom sídle obchodníkov v Kambate na tradičnom hojdacom stole, čo sa zdá byť v Kambate bežná vec. Áno, presne tak. Skutočne to potrebujem, pretože bez toho sa v tejto situácii jednoducho neviem pohnúť ďalej. Najprv mu zavolám a on mi povie čo a ako. To je to množstvo, ktoré potrebujeme. Ach, je to fascinujúce. Tieto surové kamene k nám prichádzajú vo vreciach priamo z celej Indie. Vrecia a nákladné autá, zaprášené, neopracované, úplne ako surové skaly. Ale v týchto dielniach sa deje niečo úžasné. Kanbat je centrom spracovania achátu už stovky rokov, dávno pred vznikom moderných tovární nad drahokami. Remeselníci už vtedy tvarovali kamene ručne a robia to dodnes. Ak sa prejdete ulicami starého mesta Kanbat, môžete počuť rezacie kotúče a leštiace bubny. Počuť to všade. Pomalá premena surových kameňov na krásne, prekrásne výrobky. Výrobky, ktoré nájdeme v obchodoch so suvenírmi po celom svete. Koľko kusov je v kile? Čo chcete, 30 kusov, 40 kusov, čo chcete, to môžem vyrobiť, žiadny problém, pretože to môžem rozdeliť a ukázať vám moje balenie a zákazník chce 1 kg a 30 kusov. Môžem to rozdeliť a vyrobiť 1 kg po 30 kusov. Pretože zákazník chce 30 kusov, 40 kusov. Niektorí naši verní zákazníci. 300 000 triedím. Žiadny problém. Chcem. Žiadny problém. Surový kryštál. Surový kryštál. Teraz sa pozrite, toto sú zelené fantómy na tom. Zelené, pani? Zelené fantómy. Toto je zelený fantóm. V podstate. V konečnom dôsledku záleží na tom. Zelený fantóm.
Keď sa pozrieme dovnútra, všetko je sfarbené do červených odtieňov. Práve teraz môžete pred sebou jasne vidieť náš prvý červený fantóm. Áno, presne tak. Vyzerá to naozaj veľmi detailne. Zelený fantóm, Tie kryštály. ľudia ho volajú záhradný kremeň. To je pekné, zaujímavé. Urobím to takto. Áno. Takže toto je vaša, vy tu nebývate, toto je vaša továreň. Áno, toto je, Moja továreň. hovorili ste, Je to presná dĺžka. som sa rozprával, teraz máte tento nástroj a všetky potrebné funkcie. Áno. Všetky surové kamene prídu a my ich spracujeme. Toto je z bani v Indii. Áno. Indii. A toto je India. Takže príde nákladné auto. Áno. Nevšimajte si, čo predávať. Áno. Dajte to, Pre tú vec. Áno, pretože v tom vždy pozorne sledujeme, kedy presne náš systém konečne zareaguje na tento podnet. 4. na tvár, cvičebná a nočná. Tu. Áno. A toto sú všetci vaši zamestnanci? Áno, presne tak. Toto je presne to, čo sme hľadali. To je celá moja miestnosť pre zamestnancov. Takže koľko rokov to už robíte? Robím to 4 až 5 rokov. Môj strýko, V podstate sa tomu venuje už celých 20 rokov. Je to obdobie od 20 až do 24 rokov, kedy sa tomu venuje naozaj intenzívne. je to strýko biznis? Áno, presne. To vybuduje. Práve prišiel. Je to môj striko? To je vaša vec však. Áno. Viete, vyrobili ste to v boje. Áno, urobili, áno. Takže toto je vaša Štart. biznis. Začíname podnikanie. Potom, keď začnem podnikať online, budem môcť svoj biznis rozšíriť. To budeme vyrábať a predávať kolný kambar lokálne. Si v pohode, chlap. Keď sa na to pozrieme z tohto pohľadu, je to predsa úplne jasné však. Som v pohode. Áno, takže je to práca. Veľmi mladý, 24. Áno. 25, áno, pomohol svojmu strýkovi rozvinúť tento biznis. Skutočný Je to skutočne príjemný a pohodový rodinný čas, ktorý si všetci naplno užívame. biznis. Áno, toto je môj brat, toto je tiež môj brat strýko. A všetci z nich, Tu je brat môj. manžel mojej sestry, áno, on tiež vyrezal tie rúžové kríky. Naozaj? Má tiež stroje, rúbal a vyrábal stromy. Aj stromy, iné Zručnosti, každý vie iné. v skutočnosti je to presne tak, ako sme si to pôvodne predstavovali a preto môžeme s istotou povedať, že je to dôležitý moment. Áno, presne tak. Môžeme prejsť k vášmu. Takže pán, žiadny problém, chlap nás zoberie do tejto malej dielne, kde chlapi leštia kamene. Je to záverečná časť procesu. A je typické, že rôzne dielne robia rôzne práce, rôzni obchodníci využívajú tie isté dielne, kamene sa medzi sebou obchodujú, rôzni obchodníci majú prístup k rôznym kameňom. Máme jedného obchodníka, ktorého voláme banský chlap, ktorý dokonca vlastní baňu. Je to trochu zložité, ale zistili sme, že tu si nakoniec všetci navzájom pomáhajú pri výrobe krásnych remeselných výrobkov. Títo remeselníci odovzdávajú zručnosti z otca na syna a môžete vidieť, akí sú šikovní. Niekedy dokážu túto lešťacú prácu robiť, ani sa poriadne nepozrú na kameň, ktorý leštia. A je úžasné, že tento proces zostal nezmenený pravdepodobne už mnoho rokov. Existuje história, ktorá hovorí, že tieto kamene sa v tejto oblasti rezali a leštili už pred 5000 rokmi. Ďakujem, pane. Ďakujem. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem, som študent. Povedz mi to znova. Hovoríš mi, že toto je... Práve na tomto historickom ihrisku sa prvýkrát v Indii dohral vôbec prvý zápas v krikete. Prvýkrát, čo India hrala s Anglickom? Na tomto kriketovom ihrisku? Áno, Prvé kriketové ihrisko. v Indii prvé kriketové ihrisko. Úplne prvé. Tamto v diaľke to je náš pavilon A, kam sa teraz vyberieme. A wow. Tamto je pavilon. Stále ho vidno, poďme sa naň pozrieť. Uvidíme, ako blízko sa dostaneme. Áno, je to úplne rovné. Vidím, že je to rovná plocha, áno. Veľmi zarastené, aká škoda. Takže ak je toto prvé kriketové, Ihrisko. prečo sa o ne nestarajú? Pane, nikto sa o ne nestará.
Ľudia by sem však chodili, videli prvé kriketové ihrisko. Je to naozaj historické. Veľmi historické. Je to veľmi silné. Je tu film však, Áno, slávny film o tom, kedy... Lagune. Áno, ten film o Lagune tu. Nie, oni v skutočnosti berú ten príbeh priamo odtiaľto. Príbehy odtiaľto vo filme o Lagune, áno. Takže Kambat sa možno neobjavuje v mnohých cestovných itinerároch, ale pozrite sa pozorne. Toto je miesto, kde sa stretáva história, remeselná zručnosť a kultúra. Kde zem vydáva drsné kamene a šikovné ruky ich menia na niečo krásne. A nejako sa stalo, že z tohto prašného mesta v Gudžaratskom zálive tieto kamene nakoniec precestujú celý svet, vrátane cesty k nám do Ancient Wisdom a k vám, ak ste našimi zákazníkmi. Nie je to zaujímavé? Zostaňte naladení na ďalšie podobné správy. Ďakujeme veľmi pekne, že ste sledovali až sem. Ak sa vám to páčilo, prosím, dajte nám like a odoberajte. A navštívte Ancient Wisdom, ak skutočne hľadáte dobrého dodávateľa drahých kameňov. Opatrujte sa. Vidíme sa na budúce. Ahojte.